Co to je ráj, prosím? Žuťa, budeme odkurit to tam. Čaute kamoši, ja vás vítam pri poslednom vianočnom videu. A čo by to boli za Vianoce, keby ja nenatočím nejaký vianočný food challenge. Ideme celý deň, 24 hodín, jesť len vianočné jedlá. A vy toto video pozeráte pravdepodobne už napukaný nejakým bramborovým šalátom a rizkom alebo zemiakovým šalátom a rezňom po slovensky. Ale my teraz ideme skrz celú Prahu hľadať nejaké vianočné jedlá. Buď to budú jedlá s nejakou vianočnou tematikou, nejaké špeciály. Alebo to budú jedlá, ktoré sú nejakým spôsobom spojené s Vianocami, tradíciami, detstvom, spomienkami. Ja som veľmi zvedavá, čo nájdeme, niečo už máme naplánované a niečo vôbec. Takže poďme sa na to pustiť, mega sa teším. Ráno začíname v Pavlovi. Pólovi, I guess. Strašne sa teším z tohto sobíka, z tejto sobíkovej tartelky, ktorú sme našli, pretože pre mňa obecne sobíkovia sú na Vianociach tá najobľúbenejšia vec. Že o, sobík, tak to musím mať. Čo by to boli za vianočné raňajky, keby tu nemáme vianočku? Vyzerá mimochodom podľa mňa mega dobre naložená hrozienkami a mandlami, takže som veľmi zvedavá, ako bude chutiť. Dáme si na ňu medík, lebo žiadnu inú možnosť v podstate nemáme. Oni sú väčšinou ľudia akože berú domov. Ale my sme si povedali, že ju zjeme tuna, takže sa ju pokúsime nejakým spôsobom rozkrojiť úplne s basic nožom a uvidíme, ako to dopadne. Kamoši, v živote som nevidela tak naloženú vianočku proste hrozienkami. Z druhej strany tiež, kokšo. A to cesto úplne krásne, akože také vláčne proste. Dobre, ideme si dať na to medík a ideme dať taste test. Ja osobne najradšej ešte, keď si tam dáte úplne fakt akože nálož masla. Ale s medíkom to bude tiež super. Teším sa na to takúto tvrdšiu kôrku a takéto jemnučké vnútro. Takže, let's get it started, ja. Čo sa dá pokaziť na dobrej vianočke, proste typické vianočné ráno, teraz moja hlava bude trošku zmetená, lebo budem mať pocit, že dneska je vlastne 24. aj keď to točíme úplne inokedy. Ale poďme sa pozrieť na ďalšiu vec, ktorá nie je až tak typická pre vianočné ráno a to je sobík. Som mega zvedavá, že či bude aj nejaký akože plnený. Na vrchu je takto pol makrónka a toto je celé vlastne čokoládové, takže nie je to nejaké akože plnené alebo tak, ale je to úplne intenzívne čokoládový, takže idem spraviť intenzívne čokoládový Big Bite. Ňom, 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 ňom. Tartelky sú super v tom, že tá spodná časť je vlastne úplne taká veľmi chrumkavá a tá plnka je taká dosť intenzívne, nie ani čokoládová, skôr taká akože kakaová, čože je cool, nie je to také, že ultra, ultra sladké, ale tá makrónka bude určite sladká, takže sa to vykompenzuje. Ideme mu ešte odriznúť teda z úsmevu. To bude nejaká vanilka a to je pekne sladučka. Takže dokopy je to úplne ultra tutti mutti kombinácia. Pánovi kameramanovi už tečú slinky, takže dáte si aj vy, pán kameraman. Ja som to tušila. Ja. Fakt dobré. Takže vianočku sme si zabalili na doma a momentálne sa ide na tréning, pretože gymy sú otvorené, ja sa z toho mega teším. A dneska si dám nejaký vršok, takže let's go. Kamoši, som mega hladná, pretože vianočka vás úplne nezasytí a tá malá tartelka tiež nie. Takže sme potrebovali nájsť niečo, kde budú bielkoviny, pretože tie majú najväčší potenciál vás zasytiť a po tréningu je skvelé doplniť bielkoviny. Nenašli sme žiadny gingerbread protein alebo nejaký perníčkový, takže sme kúpili škoricový a doňho sme dali perníkové korene. Tu je môj post-workout protein. Super tip odo mňa je ešte, že keď si robíte proťak a doma, ja som si tam dala mandlovo-kokosové mlieko a vymixovala som to akoby mixérom a chutí to trošku tak lahodnejšie, ako keď je to len shakery. A čo by to bolo za perníkový proteín? Bez reálneho perníčku.
Inak perničky sú moje najobľúbenejšie vianočné cukroví a niečo, čo nesmie chýbať na Vianoce, je mandarinka. Podľa mňa mandarinka je ovocie, ktoré totálne evokuje Vianoce, minimálne na Mikuláša. My sme boli vždycky ako mali zvyknúť dostať mandarinky a také tie klasické nelúpané arašidy, takže let's eat it quickly. Nemôžeme ísť deň bez toho, aby sme si neotvorili okienko v adventnom kalendári a ja som v tomto totálne decko, pretože nech mám koľko rokov, proste adventný kalendár musí byť. Olala, klasická Lindor gulička, priateľia. Takže to spúčime a teraz nás čaká úžasná obedová zastávka a okrem toho, že ideme na obed, tak nejdeme na neho sami, ale čaká nás jeden tajný, špeciálny host, takže poďte s nami. Takže kamoši, máme tu odhalenie nášho tajného hostia. Počkaj, vy ste kto? Kde mám byť? Vy ste to správne, mladý pane. Je mi veľkou ctí, Jurňa. Máme tu vzácneho hostia, Pecu. A čaute. Predtým, než pôjdeme na ďalší chod, mám na vás veľmi dôležitú otázku. Aha. Musíš sa veľmi zamyslieť nad tým, čo povieš, hej? Chvíľka na Peťa. Mikrofón. Máš sa fajn? To mám, dneska to mám na mikine, mám sa fajn, dúfam, že sa bude mieť fajn i pri jezení dokonalého jídla. Som zvedavá, takže poďme na to. Jdem. Vianočnejší obed než zelenačka po česky. Jo, zelenačka. A jsme v lokále a tato zelenačka vypadá nejlíp, kterou jsem za poslední roky viděl. Úplně krásně voní, by the way. Vyzerá mega naloženě, jakože fakt, že mega hustá. Prostě je tam klobáska, zemňaky, kapusta. Jdem za raz? Jdeme na raz, čo? Pojďme jako za raz. Takže na raz, ano, za raz, na raz. Zelenačka, cheers. Mňam. Mhm, souhlasím. Jako tomu není co vytknout, to je prostě dokonalé. Ne, naše. Haló, haló. Last bite patrí Andy, sorry Peťa. No a jak byste hodnotila teďka tu polívku celkově? Dáváme jej 10 z 10 bodů, protože byla velmi kyslá. Mala klobásku, byla teplučka. A ještě krému přinesli, oni donesli v takém speciálním kalimku, nalili nám ji tady úplně, to servírování krásné. To bylo krásné, to bylo krásné. Tak se tady z Prahy na nějakou fajnou zelenačku, tak pojďte do lokálu. Yes. Yes. Uvidíme, co naše hlavní jídlo. Chod máme tady, kuřecí řízek s bramborovým salátem a jedna zásadní otázka, kterou řešíme. Jak se dělají z kuřat takhle tak velké řízky? Má někdo tušení? Prostě jak? A kdyby se to prostě odrezalo ta nejširší část a úplně mega si to vyklepal, tak co se spraví s tím zbytkem, ale aj tak nie. Ale je to prostě obrovské, to je jak dlaň. Ještě mě napadlo, řezání, jak máte třeba kuřecí prso, které je vysoké, tak jestli se krájí jako postupně nějak, jako aby se rozprostřelo na větší plochu. Dost bylo polemizování o velikosti tohto rezňa. Hlavně, že je velký, hlavně, že není malý. Nejdřív rezeň. Wow, to mesko sa tak fajne akože rozpadá, je to kurací rezeň, sme dali, nie bravčový. Ale šalát bude rozhodujúca záležitosť u mňa. My doma šalát zrobíme, že nedávame tam úplne len majonézu, ale dávame tam akože grécky jogurt. Gains. A ja mám Vánoce už teďka. Ja, fakt. Vianoce bim bam bam, srdce mi bije ako zvon. To bola reklama, milba na Slovensku. Vianoce bim bam bam, srdce mi bije ako zvon. Toto je raj, prostě tohleto, co tady zažíváme. Aj zelňačka, aj tohleto. Nebe. Vlastně prvá společnost štědrovečerná. Teďka mám mikrofon já. Jaké jsou pocity tady v průběhu závodu? Víte, že takže jsem teraz v polovičke. Necítím se úplně full, myslela jsem, že budem viac full, ale moja kapacita je za mě velmi dobrá. Takže ďakujem za opýtanie a pokračujeme. Ne, mám ještě jednu otázku. Jakou máte taktiku na dokončení tady tohoto jídla? Presne takú, ako sme začali. Proste odrezávaš a ideš, pokračuješ a neprestávaš. Hlavne sa nevzdať a dobehnúť až do konca. Nie je dôležité vyhrať, ale zvíťaziť. Čo? Ďakujeme za tento krásny motivačný proslov a s týmto sa loučíme zpátky do studia. Kajne, šancečné. Good race today. Very good weather. Takže priatelia, pomedzi toho, ako sme sa snažili dopúčiť tento řízek, bol fakt tak veľký, že medzi tým odišli aj všetci ostatní obyvateľia tohto lokálu. Zostali sme tu sami. Úplne sami. Cítime sa ako VIP hostia. Krát tie pohľady tej obsluhy sú takové, už pôjdete, už zaplatíte, proč si točíte tady, co si? Každopádne momentálne nás čaká čo po nejakom slanom obede? Čaká nás sladká tečka. Ideme dál? Na lusknutí. 3, 2, 1.
A sme tu, kamoši, na mieste činu, peca stála, nemá poňatia, čo ho čakali. Ja som mega teším, lebo viem, čo ho čaká. Sme tu pri Lely's Cupcakes a tu okay. budú nejaké prekvapenia. Takže poďme na to. Mne mohlo napadnúť, že sa třeba rozhlednú, ako ja som sa kúkal vždycky do dálky, co? Ja som si fakt nevšimil. Teďka, ja som si fakt nejistý, co sa stane. Ja sa strašne teším, pretože ja a prekvapenia, to je úplne mega, mega som zvedavá na reakciu. Môžu? Nie. No, jo, môžete to otvoriť. Ne. Môžu ťa obejmúť, kurde? Oh, to je, jaké krásne ovšem. Oni sú úplne úžasné. Proto to najít slova bude náročné. Už to je vlastně natočený, že tady tohleto, že jako proto nejsou slova. Jakože... Strašně ráda robím radost, takže doufám, že jsem ti spravila radost. Absolutně, toto jsem nečekal a je to nádherné. To škoda je, že toto mi přijde. Já bych začala tímto, lebo tak si myslím, že ten bude plněný nějakým karamelem. Myslíš, že on bude ještě jako plněný zevnitř? To jsem si úplně jistá. Ne, to teraz odpadneš. To asi jo. O, to je tak pěkné, že já to nechci ani zničit. Ucha. Je tam ten karamel. Je? O. Tvoj je prvý hrys. Môj, ne, poďme zase zaraz, zase si ešte štrknem. Zaraz úplne. To je, aké slovko. Zaraz. Naraz. Trnutí nebo čuknutí? Cheers. Cheers. Co to proste je? A to je taká exploze chuti. Keď som toto prvýkrát ochutnala, ja som si tak sadla na zadok proste, lebo to je tak intenzívne fudgy, ja neviem, jak sa to povie po slovensky. Ne, ta chuť je fakt neskutečne intenzívny, že to tě fakt uzemní, sedneš si fakt na zadek. Úplne ťa to vtiahne do čokoládového sveta. Tady tento kousek je úplne nesouzený a som na ňa zvedavý, aký bude. Ja som tiež zvedavá, lebo takýto obalný kokos som ešte nemala. Takéto mafinkové cesto, čisté okay. cesto. Jaký si zimovič? Na zdraví. Na zdraví, ja by som ti mala krájať. Příště. To je úplne, môžem skončiť proste, dobré. Život sa môže tady proste ukončiť, ja som zažil všechno. Poďte ako Rafaelo v cupcakeu. Ono to vyzerá ako úplne random, basic, proste nejaký cupcake. Potom si to dáš do úst. Exploze chuti. A máš taký pocit, že fakt ješ niečo ako Rafaelovi, ale až také niečo proste, jak máš ten krém na Rafaeli proste, wow. A smetanové, to je úplne tady cítiť, že bola nejaká fakt jako dobrá smetana. Kebyže mám dať 10 bodov z 10, tak je to málo. Souhlasím. Ten finální, nejhezčí, nejkrásnější a nejlépe popsaný, který to kdy byl pre teba. Ještě to dáš na to. Pre teba. Pre teba, pre teba, pre teba. To je do teba, do teba, do teba. Zalúbil za chlapec. Dobre. Čiže to zná úplne každý toto. Kusnúť si do toho? To môžeš kusnúť, na to aspoň nemusíš sa učiť odkrajovať pekné kusy. Á, to je, ja ti ukážem novú techniku, proste kusneš si co nejvíc to dá a je to hotové. Dobre. Toho si o to říká úplne kusnúť proste co nejväčší kúsek. To je taký kúštik. Ó, tak to je intenzívne. To je úplne Čeko skúšak. Až si kusne, tak jej dojdou slova, uvidíte. A je beze slov. Oh my goodness. Ale podľa mňa pre teba, to je momentálne také, ako keď človek príde prvýkrát do Ameriky, tak je to pre mňa, že wow. Potom už keď príde druhýkrát, tak je to slovo, že je to super, ale už som to zažil. To teraz zažívaš ty, keď posledný krát. Totálne, už som tohleto poprvé. Takže podľa mňa teraz sme to totálne zhrnuli vlastne tvoje pocity. Jo. A máme zaznamenaný to moje první wow. Bez zážitek. Satisfaction. Total. Absolut. 10 z 10. Nyní je na čase přesunout se na naší další vyvolenou lokaci, kterou já vůbec neznám a zase Andy ví, kam jdeme. Yes, a podle mě víš, lebo jsem ti vzpomínala, že to je vlastně taká moja každoročná tradice, kterou jsem tento rok ještě nestihla pravit, ale divákům to ještě neprezradíme. Už, ale víš, už. Vím. No, dobré, dobré. Takže vidíme se až tam. Vidíme se a dáme zase střih nějaký epický. 3, 2, 1. Nazdar, tak máme tu
trdelník. Ale to trdelníkos a oceňte tento dokonalý výhled za námi. To je jinak brut, prostě to je jako... toto se fakt že nedá nemilovat, lebo toto je, podle mě jsme si našli nejlepší spot na jedině trdelníků. To je to hodně fajnové. Ever. A toto není len taký obyčejný trdelník, toto je special najvianočnější trdelník, jaký jsme mohli najít. Okrem toho, že trdelník je obecně pro mě vianočná záležitost, aj keď v Prahe ho najdete celý rok, tak jsme si dali štrudlový, takže vnútri jsou v podstatě jablčka a máme tu perničkou, dokonce dvoch. Ideál, absolutní. Ideme spravit nějaká luvet. Ideme zavraždit perničku. Perniček čís. Čukec? A tak. Čukec, nozdor. Perniček. To je hotovo. Musíme se teraz dopracovat k tomu. Tak to máme hodně stranu. Práce před sebou. Pohodě. Příjemná práce, vůbec mi nevadí. Dá se to přežít. Prostě koukali jsme, co si vybrat, jakou příchoď a nakonec vyhrál ten štrůdl. Já jsem zvědavý, jestli to bude prostě vánoční štrůdl, nebo jako... A on se rozdělil štrůdl na vánoční a nevánoční? Ne, tak máš také prostě vánoční jako příchutě a pak máš normálně prostě letní kompot, hřebiček, bum, čau. A ty to máš žláčku? Mám, však všecko. Ty jsi mě učila mixovat a teďka... A máš to všecko, dobré. Ano. Čís. Toto je mega dobré, toto je fakt. Dnešek je fakt prostě jeden úplně mých poprvé a to je tolik chutí. Je tam mega cítit škorice, je to fakt sladučké. Tohle je ten vánoční štrúdel. Je to vánoční štrúdel, ale teraz to musíš nakombiť tak, že si odhryzneš tohto trdelníka, aj z tohto, počkaj, ja ti toto naberem. tak, dobré. Normálně si kousni bez hamby, bez strachu. Může byť. Fakt, že jo. Teraz je můj bajt. Ty jo, poctivý. Respektuju. Trdelník everywhere. Dneska si jdeme úplně bomby, mám pocit, že mám ten trdelník úplně všade, ale vůbec mi to nevadí. Vítejte u přímého přenosu, jak Andy se pokusí udělat světový rekord v kousnutí největšího kusu trdelníku. Jsem mírně v strese, ale pojďme na to. Co se stane, uvidíte po reklamní přestávce. Trš, teď tam fakt reklamy. Vianoce bim bam bo. A teraz to zahodím a že zvládla jsem to. Tak to zarobí a sociálne siete. Dobré, ale vážně, to je fakt velké. Čokoláda? Čokoládový konec? A dobrý čokoládový konec? Andy, co nám k tomu řekneš? Tak to máte osobně potvrzené, že je to výborné. Prosím ještě jednou. Ten šocho. Jo, je to dobré, jo. Je to dobré. Dobré. Co to opřítej brod dlouho ještě. Děkujeme za přestávku. Co, jako hodnotíte můj výkon? Byl poctivý, dala jsi tam to srdíčko, dobře si namazala liže, bylo to poznat, že ta taktika byla opravdu dobrá a nasněžilo. Velice dobré, velice dobré. Very good weather today. Yeah. Very good weather. teďka fakt. Jak vám chutnal tento trdelník? Děkuji. Ještě jednou, pojď. Byl velice delikátný a hlavně konec byl úplně super, lebo tam byl takýto kus čokolády, proto jsem nemohl tak dlouho hovorit, lebo jsem to musela zpracovat a potom přišel moment, kdy jsem to zahryzla a ono to chrumklo. A jako víte, čo chrumká, to chudí pro televíziu. Joj, Josef Kuba. Pozvaná na svařák a punč. Na zdraví. A já mám punč. A ty máš punč? Svařák. A já mám svařák. Na zdraví, na vaše, na moje, na všechny. Na vás. Na vás, milí diváci. Je to horké. Já už nemůžem prostě, já si myslím, že je to teplé. Teplé. Ale já nejvíc dostávám, jak prostě naraz furt něco chceme povědět. Totálně. Kde mi chlipnu. Je to fakt horké, ale bach. Toto je lepší. Počkej, to je sladší asi, ne? To je moc dobré, to je sladinké úplně. Nie som úplne človek, čo by si bežne dával svažák alebo punč, ale punč to vyhráva, lebo to je sladšie samozrejme. Aj u mňa to vyhráva ten punč. A menej cíti tam alkohol. To je jak punčový rez. Ideme teraz pohľadať niečo slané. Pretože mali sme už sladkou tečku. Už sme mali 3, no, mali 4. Toto je štvrtá, tak dáme 5. tečku, bude už slaná tečka. Let's do this. Na zdravie. Tu bodku tohto dňa, prekvapivo slanú, nie sladkú. Boli sme na vianočných trhoch a kúpili sme si...
Halušky! Halušky? Wow, tak to je superstar věc. Měli jsme 4 sladké tečky, tak ta pátá už je slaná. Slaná. Teda. To není, že taká tečka, to je taká, že tečisko. Tečisko. Toto halušky, jedny jsou so slaninkou, druhé jsou s klobáskou a se zelím. A s kapustou pre Slovákov, my tu máme taký dneska československý mix trošku. Áno, totálne. Mňa chytá po česky a Pecu chytá po slovensky, takže je to tak. Dajme si halušky. Dajme si halušky. Takže my si ideme vychutať posledné jedlo dňa. Tento, s týmto krásnym výhľadom na... Známeho Václavského koňa. Teda neviem, či tam sledí Václav, je to tak. Verím, že jo. Teďka kdyby to nebyl, ale ne, musí tam být svatý Václav. Každopádně já doufám, že se vám toto video páčilo a já jsem velmi ráda, že si to bylo so mnou, že jste to užil so mnou. Mě bylo velkou ctí, že jsme tohoto mohli uskutečnit. Doufám, že to není posledné společné video. Já věřím, že ne. To je začátek. Je to začátek. A já se na vás těším při podobnom alebo úplně jinom videu. Čaute. Mějte se.